Vítajte u môjho nového videa Top miesta v Budapešti. Toto je rybárska bašta, hodnotím to na 5 hviezdičiek z 5. Je to jedna z najkrajších miest v Budapešti. Išiel by som tam aj cez deň aj v noci. A toto je parlament z diaľky. Toto je stále tá rybárska bašta, je to fakt veľmi pekné, ako som už povedal. Aj cez deň aj v noci, oplatí sa tam teda ísť. Máte tam aj krásny výhľad na celé mesto, čiže si môžete naplánovať cestu po Budapešti. A ja to mám veľmi rád, keď na začiatku je niečo také, skade sa dá pozrieť na celé mesto. Spomenul som to už vo veľa videách, aj v tomto. A ak ešte nemáte like a odber, prosím vás ho dajte, tým podporíte moju tvorbu. A ak sa vám toto video páčilo, alebo ak máte nejaké otázky na Budapešť alebo iné veci, tak napíšte do komentárov, tým podporíte takisto moju tvorbu. A dokonca aj algoritmus YouTube funguje tak, že keď napíšete komentár, tak vlastne to video ponúka ďalej. A hen to bolo už zblízka. Toto je neviem to povedať, prečítajte si to, ale je to jeden z celkom pekných mostov tam. Aj akože podľa mňa sa to oplatí vidieť a máte to po ceste, keď pôjdete do parlamentu, podľa toho, na ktorej strane bývate. Nestihli sme tam obehnúť všetko a ešte nejaký rok, 2 dozadu sme boli aj v atomovom bunkri tam. Aj o tom za chvíľu vydám video. Toto je už pamätník. A toto je ten parlament, ktorý som spomínal. Je to jedna z najkrajších vecí v Budapešti. Fakt sa mi celkom ľúbilo. Máte tam fakt veľmi pekné, aj predtým je to veľmi pekné, ale máte krásny tiež výhľad na Budapešť. Máte tam aj sochu, už neviem koho presne, ale to keď tam prídete, tak uvidíte. A fakt zážitok. A zoo v Budapešti, mne sa tam zase nejak moc nepáčilo. Najkrajšia zoo, v ktorej som bola berlínska, alebo ešte v Rakúsku, vo Viedni. Toto bola taká zoo, akože pekná. Boli tam aj veci, ktoré som videl prvýkrát, napríklad potápačov v akvárku, ale pekné. A ešte som vám chcel k tej zoo povedať, že máte ju strašne veľmi veľkú a toto je na tú potápačku a je tam to veľmi veľká zoo a máte tam aj časti akože, že všelijaké krajiny. To dokonca bolo aj v zoo v Berlíne. Aj o nej mám video. Určite si ho pozrite, oplatí sa to. A teraz si to dajte do mapy a poďte tam. Fakt je to veľmi pekné, čiže išiel by som tam. A toto je príbytok. A tu nám máte už, neviem akú, ale nejakú bohyňu. Toto je opica, ktorá vlastne ste mali terárko. Mali tam veľmi veľké výbehy, ale najväčšie výbehy, ktoré som videl, boli v Berlíne. Tie boli fakt veľmi veľké. Aj tá berlínska, ako som povedal, sa mi najviac ľúbila. Asi zo zoo. A mali ste tam aj takú časť, kde bolo akože vlastne také múzeum. A tiež to bolo akože celkom zaujímavé. Aj tie tučne. To už býva vo veľa zahraničných zoo, ale oplatí sa to podľa mňa. Zaujímavé. Ja som tučniaky videl napríklad iba v 3 zoo. A hovorím, fakt veľa vecí tam máte aj úplne aj jedlo tam bolo, všeličo, fakt. A stade by som pokračoval pri zoo, máte aj jeden taký pamätník alebo také hlavné námestie, ako keby. A to je tiež veľmi pekné. Celkom my sme to videli iba z auta, lebo sme mali na pláne inú vec. Ale ešte by sme raz chceli ísť do Budapešti. Toto máte výbeh vlastne. A ako vo veľa krajinách aj tu sa robia vlastne nejaké také ako niektoré zvieratá sú vycvičené a je s nimi show. Akože aj to je celkom zaujímavé. No máte už medveďa. A
tu už má vystrčenú hlavu. A toto je už House of Terror a akože celkom pekné, len čakali sme, že to bude o niečom inom a bolo tam zákaz fotenia, čiže ale oplatí sa tam podľa mňa ísť. A toto je jedna z najkrajších vecí, čo bola v Budapešti, Central Market. Fakt pekné, oplatí sa tam určite ísť. Ak pôjdete do Budapešti a nie na noc, tak sem poďte určite. Mali ste tam klobásy a všeličo väčšie ako vy. A boli tam aj ich domáce jedlá. Fakt, celkom sa mi tam ľúbilo. Ak chcete, vydám video aj o tom. Čisto iba o tomto. Lebo bolo to fakt veľmi pekné. A ako vidíte, bolo tam veľa veľkých vecí a fakt pekné. A ak ste video pozreli až doteraz, veľmi pekne ďakujem.